Dobrý deň, vítame vás na ďalšej diskusii v Network Cafe s novozvolenými poslancami Bardejovského mestského zastupiteľstva. Dnes tu máme Jakuba Boruva, nováčika a najmladšieho poslanca. Jakub, veľmi pekne vítame. Tak povedzte, koľko máte rokov, keď ste najmladší a čomu sa venujete teraz, kde bývate a ako si žijete? Mám 22 rokov, študujem právo na právnickej fakulte v Bratislave. Okrem toho tam pôsobím na ministerstve hospodárstva, ale stále väčšinu času trávim v Bardejove, teda konkrétne v Bardejovskej Novej Vsi, kde aj bývam. Dá sa povedať, že nielen ja tam bývam, ale naozaj je to miesto, odkiaľ pochádzajú stovky rokov mojej generácie, takže naozaj mám k Bardejovskej Novej Vsi silnú citovú väzbu. Ako 22-ročný človek sa zaujíma o verejnú správu až takým spôsobom, že sa teraz vlastne dostane do mestského zastupiteľstva? Inými slovami, prečo ste išli kandidovať a prečo vás táto sféra zaujíma? Tak ja som sa samozrejme začal o samosprávu zaujímať oveľa skôr. Dá sa povedať, že už nejakých 6 rokov, odkedy sa zaujímam o samosprávu, začalo to tým, že sme napríklad zakladali Mestský mládežnícky parlament alebo organizovali rôzne podujatia, či už v rámci samosprávy alebo neziskového sektora. Takže dá sa povedať, že nebolo to naozaj tak, že od rána do večera som sa rozhodol, že idem kandidovať. Mne sa nepáčilo veľa vecí, ktoré nefungujú v našom meste. Dá sa povedať, že už tým, keď som bol členom neposlancom v kultúrnej komisii, ktorej teraz aj predsedám, tak naozaj ten prístup bol častokrát taký, že vy ste člen neposlanec, vy tu nemáte čo rozprávať. A preto vlastne som sa rozhodol ísť kandidovať spolu s tímom Mila Olejara, keďže naozaj tam bola veľmi skvelá skupina ľudí, ktorí nielen v tom čase, ale stále sa snažia zmeniť mesto a dať mu nejakú víziu, nejaký cieľ. Uh-huh. Ako prebiehala tá volebná kampaň? Chodili ste od dverí k dverám, alebo akým spôsobom ste oslovali voličov? A druhá podotázka je, pozerali ste sa na to zvonku a teraz vlastne už máte za sebou nejakých 5 zastupiteľstiev, tak aký je váš dojem z tej konkrétnej parlamentnej mestskej politiky? Tak asi začal by som z konca, že asi môj dojem, neviem, či je to úplne tak správne povedať, ale že je to ešte horšie, než to zvonku vyzerá, keď to človek vidí znútra. A tá moja kampaň bola naozaj kontaktná, že mali sme aj stretnutia s voličmi a hlavne ja som vlastne dával do schránok ľuďom svoje vízie, svoje, dá sa povedať, že svoj program. Ale samozrejme ja si myslím, že do budúcna bude potrebné sa ešte viac stretávať s tými voličmi a viac s nimi komunikovať, ako to bolo doteraz. Teraz bol aj ten problém, že stále ešte vlastne je pandémia, takže úplne nejaké veľké podujatia sa robiť nedali, ale určite aj na tom treba zapracovať do budúcna. Prečo je to vo vnútri ešte horšie, ako to vyzerá zvonka? Konkretizujte trošku, toto zaujíma ľudí celkom. Ja si častokrát hovorím aj po zastupiteľstvách, že keby toto ľudia videli, čo sa deje, že v živote tomu človeku by hlas nedali. A teraz nemyslím nikoho konkrétneho. A potom vlastne naozaj, že tí občania, čo si pozrú záznam zo zastupiteľstva, tak oni vidia tak možno 5-10%. Ešte niekedy, keď k tomu sú aj nejaké komentáre, keď mestská televízia spracuje, tak možno ešte ten človek má nejakých 30-40%, ale inak naozaj tí ľudia nevidia to všetko, čo je za tým. A okrem toho, stále sa mi aj také, dá sa povedať, dosť nepríjemné situácie, kedy, ja neviem, cez nejakého prostredníka sa mi nejakí poslanci vyhražajú likvidáciou fyzickou. Dokonca. Tak to by som povedal, že to už bolo naozaj asi nejaký taký vrchol, kedy som si povedal, že naozaj je to zlé, ale treba o tom hovoriť, že tie veci nie sú dobré a nemlčať. Čo vám ľudia hovorili vo vašom volebnom obvode, že ich trápi a že by chceli, keď budete poslanec, aby ste sa o toto zasadili, alebo aby ste toto konkrétnu vec zmenili? Čo ich trápi tam?
Vlastne ten môj program, ktorý mám aj tu pri sebe, vznikal, dá sa povedať, že tak priebežne, že nebolo to, že idem teraz kandidovať a teraz si vymyslím nejaké veci, čo trápia ľudí, ale naozaj to boli veci, ktoré ja som dlhodobo vnímal, že sa ľudia na to sťažovali, že vraveli, že vlastne v našej mestskej časti nie je žiaden komunitný život, že mali pocit, že ten mestský úrad je až príliš ďaleko od nás, že vlastne ten mestský úrad nedokáže efektívne reagovať na to, čo sa v tej novej si deje, čo tí občania potrebujú. A že vlastne ten jediný taký sprostredkovateľ medzi mestom a mestskou časťou je ten poslanec. A podľa mňa aj na toho poslanca to vždy bolo veľa, preto jeden z mojich bodov, čo som aj vnímal od občanov, je vlastne vytvoriť, dá sa povedať, výbor pre Bardejovskú Novú Ves, ktorý by vlastne nahrádzal čiastočne mestské alebo obecné zastupiteľstvo, o ktoré táto mestská časť prišla tým, že sa pripojila ku 70. rokov ku mestu Bardejov. Samozrejme sú tam aj také veci, ktoré dá sa povedať, že vyplynuli práve v tom období, keď napríklad sa začalo viac diskutovať o tých dejinách Bardejovskej Novej Vsi a že ľudia naozaj majú záujem o tie dejiny a o to stretávanie a naozaj tá participácia, že tí ľudia častokrát v tej Novej Vsi ani nevedia, že niečo sa tam ide robiť a príde im to ako hotová vec. Napríklad teraz dosť sa stretávam s tým, že vlastne nie je vybudovaná infraštruktúra na rozvíje v tých nových častiach a vlastne ani sa tam neplánuje výstavba ulic, teda asfaltovanie a ďalšia vybavenosť. A to je taká, by som povedal, že to sú také veci, ktoré ľudí každodenne trápi. Ale zároveň ja tam vidím aj to, že tam nie je nejaký plán pre tú Bardejovskú Novú Ves, že ako sa bude postupne rozvíjať, čo sa tam bude robiť. Že veci sa robia, dá sa povedať, že tak častokrát ad hoc, že dá sa povedať, že mesto získa nejaké peniaze a dá to do Novej Vsi, alebo častokrát ja mám taký pocit, že to sme až niekedy taká ako miesto na recykláciu, že keď niečo už sa nehodí Bardejove, tak to presunú do Novej Vsi, že neviem, či taká napríklad vianočná výzdoba mi teraz napadla, alebo častokrát aj nejaké technické riešenia na cestách, tak oni, keď už prestanú byť funkčné v tom Bardejove, tak sa len dovezie do tej Novej Vsi. Ale ja si myslím, že tá Nová Ves nemá byť iba takou skládkou toho už nepotrebného mesta, ale má naozaj byť prioritou pre to mesto. Uh-huh. Na čo by ste sa vy chceli zamerať priamo v tom mestskom zastupiteľstve? Aká oblasť je vám blízka? Možno aj v kontexte tom, že študujete právo a tiež je veľa oblastí toho práva, ale čo je vaše také, na čom si naozaj chcete zgustnúť ako poslanec? Tak s tým, že že študujem právo, súvisí aj to, že naozaj mám pocit, že je tu nejaká skupina, ktorá v podstate má blízko k primátorovi a potom je tu veľmi veľa ľudí, ktorí sú v tej pozícii toho slabšieho. Že naozaj to nie je fér, že tí slabší, dá sa povedať, že tu v meste trpia a vlastne naozaj chcem aj pomáhať tým ľuďom, ktorí sa práve ocitnú v tej horšej situácii vo vzťahu k mestu. Ale taká srdcová téma je stále tá kultúra, aj keď veľa ľudí to prekvapuje. Tak ja som napríklad tiež akože svojho času maľoval steny bašty, ale podľa mňa tá bašta naozaj nie je 100% tej kultúry v meste. Že tá kultúra je na rôznych miestach organizovaná, neorganizovaná a mesto by malo podporovať naozaj všetky druhy kultúry, nie iba to, čo vlastne organizuje mesto, lebo tam dá sa povedať, že ide najviac peňazí, ale najviac kultúry dá sa povedať, že robia aj základné školy, aj rôzne neformálne skupiny, dôchodcovia robia veľa kultúry. A si myslím, že mali by sme podporovať všetky druhy kultúry a zároveň mali by sme dať tomu nejaký systém a nejaký spôsob vlastne fungovania a mali by sme si aj povedať, kde tú kultúru chceme dostať. Teda ja by som bol určite za to, aby sme spravili aj nejakú stratégiu kultúrnu, aby sme naozaj vedeli, ako máme prideľovať finančné prostriedky, keďže teraz kultúrna komisia prideľovala prostriedky na kultúru finančné, ale bolo to veľmi chaotické, že v podstate to nemalo žiadnu štruktúru. Takže to sú také moje priority. Určite by som chcel, aby aj tá kultúrna komisia bola viac otvorená, aby občania vedeli, čo sa na tej kultúrnej komisii deje, lebo doteraz som mal pocit, že občania nevedia, že nejaká kultúrna komisia existuje. Momentálne sa chystá schvaľovať základný zákon mesta, čo je vlastne mestský rozpočet. Prebiehajú diskusie predtým a teraz sa vlastne plánuje zastupiteľstvo, na ktorom by sa to malo schváliť. Povedzte nám taký váš základný názor na ten rozpočet alebo na rozpočty, ktoré boli schvaľované aj predtým.
A či máte nejaké výhrady k tomuto, lebo prebieha naozaj dosť taká burlivá diskusia o tom. Mne sa veľmi nepáčilo, keď niektorí poslanci mi povedali, že na tú moju výčitku, že sme nestihli naštudovať rozpočet, tak mi povedali, že či sme šialní, že ho chceme študovať, že prečo by sme ho my poslanci mali vôbec čítať. Tak to ma dosť prekvapilo, že ten prístup je častokrát taký, že ale vy sa do toho nezaujímajte, vy do toho sa nešprtajte, len to schválte. A ja si naozaj myslím, že tí poslanci by mali vedieť, za čo hlasujú a mali by sa zaujímať, čo v tom rozpočte je. A v podstate to bola tá naša hlavná výčitka, že ten rozpočet nám bol poslaný dosť neskoro, že my sme ho naozaj nevideli a že vlastne chceli sme ho prejsť, prediskutovať. Možno je to naozaj prvý rok z tých 4, kedy možno ešte sa nám nepodarí v tom rozpočte zmeniť hneď naraz všetko, čo chceme, ale je to minimálne priestor už teraz tie najväčšie problémy toho rozpočtu meniť. V zásade, si myslím, že nie iba ja, ale mnohí poslanci majú ten problém, že ešte sa nevieme v tom rozpočte tak rýchlo orientovať. Že viem si pozrieť, že áno, že pre novú vec, napríklad na tie cesty, čo som spomínal, že tam je 0 v tom rozpočte, ale naozaj tie peniaze častokrát idú rôznym spôsobom, že sa nedajú priamo na nejakú vec, napríklad v tej novej SI, ale častokrát môžu ísť aj cez viac mestských organizácií a spoločností, kým sa dostanú na to posledné miesto. No a to všetko my by sme mali možno ten prvý rok naštudovať a potom ďalšie roky meniť. Uh-huh. Ja sa na záver obligátne pýtam poslancov na ich názor na mesto, ako by malo podľa nich mesto fungovať v krátkodobej vízii a potom takej dlhodobej. Tak čo si myslíte o Bardejove, akým smerom by sa mal uberať vy? Ja okrem toho, že sa starám o tú kultúru a zastupujem tú Bardejovskú Novú Ves, tak zastupujem aj tých mladých ľudí, dá sa povedať, v tom zastupiteľstve. A tí mladí ľudia naozaj odchádzajú z toho mesta, čo je veľmi smutné. Veľa mojich kamarátov vôbec neplánuje sa už vrátiť do mesta. Ja sa ich snažím presvedčiť, že to má zmysel, že by mali sa vrátiť späť. A naozaj ja mám taký pocit, možno som veľmi mladý, ale že tomu mestu chýba nejaký drive, že vlastne to mesto nemá víziu, kam sa chce dostať. A vlastne tým, že nám chýba tá vízia, kde chceme mesto dostať, tak častokrát sa motáme v takom kruhu. Takže moja vízia je určite najprv si povedať, že kde sme teraz a kde chceme mať mesto o tých 5 rokov a nemalo by to byť, že iba my poslanci, ale naozaj, aby všetci občania sme si sadli a si povedali, že áno, teraz máme nejaké problémy a tam chceme vidieť mesto a toto je cesta, ktorou pôjdeme. Uh-huh. No tak my vám ďakujeme, že ste prišli do našej diskusie Network Café. No a želáme vám, aby teda sa na vás nepozerali ako na nejakého nováčika z vrchu, ale ako na rovnocenného partnera poslaneckého a nech máte šťastie pri výkone verejnej funkcie. Ďakujeme. Ďakujem.